Telekom má nové paušály. V tomto videu vám poviem nevyhnutné informácie, ktoré by mali počuť nielen aktuálni Telekom zákazníci. Operátor stále rozdeľuje svoje portfólio podľa typu zákazníka. Pre fyzické osoby sú tu nové paušály spojenie a pre ičo zákazníkov si Telekom vymyslel paušály biznis spojenie. Na tlačovej konferencii Telekom povedal, že chce veci simplifikovať. No a keďže špecificky použili slovíčko simplifikovať namiesto zjednodušiť, tak to nám môže tak trošku naznačiť, že ako toto celé simplifikovanie dopadlo. Staré mobilné portfólio obsahovalo 23 paušálov. Paušály pre fyzické osoby sa označovali podstatným menom, napríklad Relax alebo Komplet. No a paušály pre biznis zákazníkov sa označovali nejakým písmenkom, napríklad S alebo L. No a nové paušály sú označené presne opačne, čiže fyzické osoby majú pri paušáloch označenie písmenko a biznis zákazníci to majú opačne. Teraz sa tie biznis paušály nazývajú napríklad Profi alebo Ultra. No a nových paušálov je len 19. Aktuálne má teda Telekom v obehu až 42 rôznych týchto hlavných paušálov. No a aby toho nebolo málo, tak stále platí, že niektoré paušály sú verejné a niektoré paušály sú neverejné. Čiže sa k ním bežne nedostanete, nie sú proste uvedené v hlavných cenníkoch. A samozrejme ich nenájdete ani na webe operátora. V praxi to znamená, že ak na stránku Telekomu príde úplne obyčajný spotrebiteľ, fyzická osoba, tak vidí 4 paušály. V skutočnosti má však na výber z dokopy 10. Aby toto video nebolo príliš dlhé, tak to zhrniem tak, že Telekom je stále komplikovaný. Našťastie sa povinná migrácia zo starých paušálov na nové zatiaľ nekoná. Ak porovnávame staré portfólio a nové portfólio, tak v niečom je nové portfólio lepšie, v niečom horšie. Každopádne ceny išli hore. Ak vás zaujíma nové Telekom portfólio podrobne, tak som na mojom Instagrame aj TikToku zdieľal karusel, v ktorom nájdete naozaj všetky informácie. Alebo môžete navštíviť web operatori.sk a prečítať si plnohodnotný článok.